Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme výsledok našeho projektu, ktorý sme nazvali Minichov pijavíc lekársky v domácich podmienkach. Výsledok tohto projektu priniesol tieto zariadenia, ktoré sme pracovne nazvali Hirudom, teda domček pre pijavice, ale takisto priniesol unikátnu novú technológiu chovu pijavíc lekárskych, ktorá dáva úplne nové možnosti jednak pre ľudí, ako chovať pijavice lekárske v domácich podmienkach, ale takisto, ktorá zásadne mení možnosti veľkochovateľov pijavíc. Do spodnej prepravky, ktorá nám vlastne bude slúžiť ako bazén, si vyvrtame na prednej strane dierku. Do tejto dierky nainštalujeme ventil, ktorý z druhej strany prepravky dotiahneme a vnútri v bazéne nainštalujeme ešte sitko, aby nám pijavice do toho ventilu nevošli, aby sa nám nevyliali potom s vodou, ktorú budeme meniť. V strednej prepravke je umiestnená hlina, v ktorej budú pijavice žiť. Na to, aby pijavice mohli zo strednej prepravky prechádzať do spodnej prepravky, v ktorej budú mať bazén, je potreba strednú prepravku upraviť takým spôsobom, aby sme tam urobili niekoľko otvorov. Cez tieto otvory budú prechádzať nielen pijavice, ale zároveň nám bude stekať prebytočná voda dole do bazénu z vrchnej prepravky, ktorá slúži ako zavlažovací systém. Vrchná prepravka je vlastne určená len na uzavretie toho priestoru, aby nám pijavice vlastne nemohli nikam utekať. A zároveň sú v nej malé dierky, cez ktoré vlastne nalievame vodu, ktorá nám potom postupne preteká do hliny a ďalej nám preteká dole do bazénu. Tento komplex není potreba zavlažovať často. To znamená, vo väčšine prípadov stačí, keď ho zavlažujeme jedenkrát za 14 dní až jedenkrát za mesiac. Záleží od toho, koľko je tam pijavíc a takisto záleží od toho, nakoľko hlina, ktorá sa nachádza v strednej poličke, je suchá alebo mokrá. Zistili sme, že pijavica lekárska, keď sa nachádza v zemi, tak nepotrebuje toľko vody. Dokonca je možné smelo povedať, že pre pijavicu je ďaleko prirodzenejšie prostredie pre jej život nachádzanie sa v hline. V mokrej hline. Keď ju máme vo fľaške a nevyčistíme jej niekoľko dní vodu, pijavica uhynie. Preto môžeme predpokladať, že voda nie je úplne ideálnym prostredím pre život pijavice lekárskej. Keď ju však dáme do mokrej hliny, tak v mokrej hline pijavica zostane 2, 3, 4, 5 mesiacov bez toho, aby sme akokoľvek menili vodu. Na základe všetkých týchto informácií, ktoré sme postupne počas experimentovania a takisto chovu pijavic nazbierali, sme zistili, že vlastne uchovanie pijavic v hline dáva ďaleko širšie možnosti pre to, ako pijavice dlhodobo uchovávať. V tomto videu sme si ukázali všetko potrebné pre to, aby ste mohli pijavice chovať, dlhodobo uchovávať v akýchkoľvek domácich podmienkach. Tento proces chovania pijavic sme maximálne zjednodušili a veríme, že bude prínosom. Pomôže jednak v rozvoji hirudoterapie, pomôže ľuďom k lepšiemu zdraviu a že sa táto informácia bude šíriť tam, kde je potrebná.